Poďte pomáhať, dievčate, poďte chytro. Bože, za chvíľu sú tu ľudia, aký hit, to bude zasa grilovačka. Dúfam, že ste aspoň oheň spravili mi dochy. Ty čo robíš? Poď to pivo, ti hovorím, a pomáhať. Kde to no? Poďte ti vykladať. Chvála Bohu, že majú všetko aspoň na kope v Tesku, to Grill Master. Zasa príde Hana, však tam mäso nie je, mali ti tam fajne aj takéto vegetariánske. A toto pozrite sa, už napacované. Chvála Bohu, koľko hodín času ušetrené. Tuto také fajné burgery som im, syry. Poďte, už idete nohe. Šampióniky fajne, omáčky, všetko Grill Master. Ja som to mala šup a na budúce to zoberiem online, tak to sa musím čerigať. Ma otec nezoberie. To ste ho za ne urobili oheň. Tu na všetko som sama. Pozrite sa, ešte aj otec nevyčistil grill, minulé to bolo s chlapmi. To hej, však chlapom grilluje. Ja to zruším, tieto grilovačky, faguna. Berte ho, aha, už múdro do hlavy. To no, vieš čo, ty si ho vedel. Ja to nebudem vedieť sama zapáliť. Čo robiť? Fúkať? Ľudia už idú. Ahojte. Len ohník spravím, no. Nejde to, Mirka, poď. Tá nie je kuracie, tá nie je bravčové, ešte, že mám aspoň tieto párky fajne. Mirka, veď mi ratujte ma! Choď aspoň za nimi, keď sa za návštevou. My sme mali ísť na dovolenku, nie tu na grilovačky robiť, rozumieš ma? Bože, mňa spáli ako tú klobásu. Jabka k nohe, poď moja, aspoň ty si daj, dochytaj do tlámy. Prosím, že Maja, prečo sa nám nevenuješ?